V tomto videu by som ti chcel ukázať, aké riziká vedia ovplyvniť výšku nášho príjmu. Existujú krátkodobé rizika alebo malé rizika a existujú veľké rizika alebo môžeme ich nazvať aj ako dlhodobé riziká. Čo sa týka krátkodobého hľadiska, tak z krátkodobého hľadiska výšku príjmu môže ovplyvniť napríklad pracovná neschopnosť alebo strata zamestnania. Nie v každom prípade potrebujeme mať tieto riziká poistené. Ak človek má nejakú finančnú rezervu, ktorá vie pokryť výpadok príjmu, tak vôbec nepotrebuje mať tieto riziká poistené. Predstavme si situáciu, že človek má rezervu vo výške 3 až 6 mesiacov, tak v tomto prípade tá rezerva môže slúžiť ako nejaké poistenie. Čo sa však týka nejakých veľkých rizik alebo dlhodobých rizik, tak najčastejšie sa stretávam s tým, že ľudia nepremýšľajú o tom, čo ak sa stane nejaká taká závažná udalosť, čo spôsobí to, že ten príjem už vôbec nebudeme môcť zarábať. A najväčšie finančné riziko je invalidita. V prípade invalidity klesá schopnosť vykonávania práce. A čo sa týka nejakého invalidného dôchodku na Slovensku, tak ten je vo výške priemere okolo 500 eur, čo je veľmi nízka suma. Ak sa bavíme o invalidite, tak v prípade invalidity tie výdavky rastú, keďže je potrebné riešiť nejakú liečbu, rehabilitáciu, možno prerábku nehnuteľností. A v praxi sa stretávam, že ľudia majú poistenú invaliditu, ale vo veľmi nízkych sumách. A stretávam sa aj s tým, že majú poistenú invaliditu iba v prípade úrazu a nie choroby. A vo väčšine prípadov je priznaná invalidita práve z nejakej choroby a nie úrazu. Ak nevieš, aké máš poistené riziká a chcel by si ich skontrolovať, tak napíš mi správu a rád sa na to pozriem a ukážem ti, čo máš nastavené dobre a poprípade, čo by sa dalo ešte vylepšiť.